Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Ja sa volám Jaro Makový. Mám 22 rokov. Pochádzam z Prešova. A sem do Bratislavy som prišiel, pretože konkurs v Prešove som nestihol. No, ja mám 3-ročné skúsenosti s konzervatórium. Som 3 roky chodil na konzervatórium, na spev a na herectvo. No, môžem spievať. Dobre, ja vám zaspievam takú pesničku. Teda ono to je teraz celkom hit, ono to beží furt v telke. Môžem spievať. Dobre. Spomaly máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len 6. zmyslom. Mám sa bať. Náhlím sa po tvojom boku a mám už dosť zbytočných pokút. A vy sa mi smiete. Nie, rozhodne nie. Nie, ja to na vás vidím, vy sa mi smiete, to je neseriózne. To je veľmi neseriózne, aby ste vedeli. Jarko, ja neviem, ako by som ti to povedal, ale asi tie 3 roky nestačia v tom konzervatóriu. Ty sa skôr môžeš venovať tomu herectvu. Ty na to máš také predpoklady. Ty máš taký kúkut, že ja ťa vidím v nejakom predstavení, v nejakej komédii, paródii. Halo, chceš niečo dodať? Ja by som už len dodal k tomu, čo povedal tu kolega, že ľutujem všetkých, čo chodia na konzervatórium. Dobre, ja pôjdem. Vy keď chcete, aby som odišiel, ja pôjdem. Ja kľudne pôjdem. Dovidenia. Do druhej strany ťa poprosím, Jarko. Taď. Idiot.